Nystatin. Horúcom je. Proti plesňam a kvasinkám. Mnohí riešite na internete, na Facebooku, kade tade, ako sa zbaviť plesňových ochorení, alebo nejaké fľaky na koži, na nechtoch plesňa, traviace ťažkosti a tak ďalej. Nystatin je v podstate jeden z najuniverzálnejších a najefektívnejších a najbezpečnejších liekov alebo tabletiek, drog, nazvite to ako chcete, proti plesňam a kvasinkám. Nystatin je v podstate bakteriálny toxín z baktérie Streptomyces nursei. Bol izolovaný v roku 1950 v Amerike. Ten názov je podľa New York ako New York State, nystatin. Vyrába sa vo forme tabletiek orálnej suspenzie maste a sú ešte vaginálne čipky, ale tak tu som to nenapísal, teraz ma to napadlo vlastne. Vaginálne čipky. To sa dá získať, myslím, že na predpis aj tu na Slovensku, ale masť, orálne suspenzie a tabletky, orálne suspenzie, čiže nejakú ústna voda, niečo, to sa tu nie je registrované na Slovensku, ani to nekúpite. V Amerike je na predpis. V Nemecku sa dá kúpiť. Tu vychádza okolo 40 eur. Toto je jedna značka, Acis. Tak toto vyzerá znútra, tabletky. A potom je masť. To opäť z Nemecka. Bez predpisu sa to dá získať, pretože je to bezpečné, ako hovorím. Vo všeobecnosti niekto môže mať nejakú reakciu na to, ale nie je to toxické, ako napríklad ten ketokonazol. Alebo ako sa to itrokonazol, alebo flukonazol. Čiže na pečeň to nie je také toxické, ale kvôli čomu to nie je toxické? Ono je to dosť toxická molekula ako látka. Nie je toxické kvôli tomu, že sa z traviaceho traktu nevstrebáva vo veľkých množstvách. Je. Rovnako aj nejaké maste, orálne suspenzie, keď máme nejakú kandidázu v ústach, nejaké kvasinky, tak nevstrebáva sa to, lebo to vypľúvneme. Tabletky, keď sa berú, môžu sa aj mali by sa celé aj brať, ale môžu sa aj rozhrísť, lebo v pažeráku je často infekcia kandidou. Takže ak chceme, aby to pôsobilo už v pažeráku, esofágu, odborný názov, tak by sme to mali rozhrísť, alebo tak akoby cmuľať a prehltnúť. Lenže potom ostáva taká pachuť aj niekoľko hodín v ústach, len aby ste vedeli. Preto tie suspenzie sú lepšie, lebo sú tak pripravené, že je to jednoduchšie, keď ide o oblasť úst. Ako funguje nystatin? Nystatin funguje na princípe, že sa naviaže na ergosterol. To je v podstate obdoba cholesterolu u ľudí. A tým, že sa naviaže na ergosterol, to fialové, to si predstavte, že je to ergosterol v bunkovej membráne, toto je kvasinka, tak ju prepichne, dôjde k úniku draslíka z tej bunky kvasinky a ona zahynie. To je princíp, ako to funguje. Ostatné tabletky, akože lieky, tie flukonazol, itrakonazol, ketokonazol, majú tiež podobný princíp. Potom je najsilnejšia amfotericín, tá sa dáva dokonca do žily, ale to je už posledná, ako keď už niekto zomiera na nejakú plesňovú infekciu, tak to je posledná možnosť, ako ho vyťahnuť takzvané medzi živých. Nystatin je toxický, keby sa dostal do krvi. Čiže on nie je toxický iba preto, že sa nevstrebáva. Ale ináč nepoužíva sa napríklad
ten lipozomálny, ktorý by, krémy, ktoré cez, ako lipozomálne znamená, že oni by sa strebalo do krvi dnu. Takže toto sa nevyrába bežne a potom ani do žily sa samozrejme nedávali. Ale tabletky, maste, čipky sú na predpis na vaginálne mykozy. Je to asi najlepšia vec, čo môžete použiť. Z tých, že kúpite to, použijete, funguje to. No a čo by som ešte k tomu povedal? Alternatívou je samozrejme nejaký oreganový olej. Alebo iné esenciálne oleje, nejaké z škoricový, alebo citronová tráva. Alebo čo tam je ešte také, klinčekový olej. Ale najlepší je ten oreganový, keď chcete nejaký esenciálny olej na plesňové infekcie. Napríklad plesňové, ako najlepšie výsledky má ten istatín presne na vnútorné kvasinky v tráviacom trakte. A ešte koľko sa ho berie, aby som nezabudol. Ono, na krabičke budete mať napísané pravdepodobne 1 až 2 tablety 3-krát denne. To znamená, že 6 tablet maximálne, a to je ako tých IE jednotiek, je to 3 milióny za deň. Akurát, že v štúdiách sa používali aj väčšie dávky, povedzme až tých 12 alebo 24 miliónov, myslím, som najväčšiu videl, denne, kde sa používali vnútorne v tabletkách. Ako vedľajšie účinky tam neboli nejaké, stále, niečo vážne. Akurát cenovo vás to vyjde extra veľa, pretože aj táto jedna krabička stojí, kde je 100 kusov. To znamená, že ak by ste chceli brať, ja neviem, tých 24 tabletiek denne, čo je veľa, ja nehovorím, že to máte brať, ale tak by vás to vyšlo, hovorím, nejakých možno až 400 eur za mesiac. Ja by som bral maximálne tých 6, pretože jednak cenovo vás to vyjde mesačne asi tak, čo ja viem, okolo 80-100 eur. Cenovo vás to vyjde dobre a proti kvasinkám a plesňam treba dlhodobo brať tie veci. To nie je tak ako baktéria. Ono dávno boli reklamy na pútačoch v Amerike, keď penicilín bol objavený, tak veľká bomba bolo a na pútačoch napísané: penicilín lieči kvapavku za 4 hodiny. Navštívte svojho doktora. A to je tá podstata aj dnes. Bakteriálne infekcie, keď je na to správny liek podaný, ako antibiotikum, do pár hodín je po všetkom. Ale plesňové to tak nefunguje, pretože sú pomalšie sa množia a to je príčina toho problému, že kým sa tie kvasinky začnú množiť a potom keď z tej kvasinky sa stane už pleseň, tie hyfy začne tvoriť a prerastať, vieť tú klasickú pleseň na stene, také akoby, ja neviem, tak jak pavúčina to už je, tak v tom prípade už tá pleseň má ako, ono má tvrdú tú bunkovú stenu oproti baktériám, hej, tak to povedzme, a rastie pomaly, čiže tam dlhodobo musíme udržovať hladinu nejakého protiplesňovej látky, napríklad ako je nistatín, aby počas tej doby, ako tá pleseň alebo kvasinka sa snaží deliť a rásť, aby ju stále blokovala tá látka protiplesňová. Pretože keď ju bude dosť dlho blokovať, tak v podstate tá imunitný systém príde, zlikviduje existujúcu kvasinku a pleseň, lebo sa už nebude množiť a rásť. Čiže toto v podstate sa volá, že fungistatický efekt, ako, alebo vplyv, že fungistatický princíp, ako to funguje, že iba akoby držalo tú pleseň tak, ako je. Potom je ten fungicidný a to je presne o tom, to, o čom hovorím, že naruší tú bunkovú stenu a tá sa rozpadne, čiže zabije. Ale aj tak imunitný systém musí prísť a vyčistiť to tam, ako od tých zvyškov
tej kvasinky. Čiže ja by som bral maximálne tých asi 6, 2 tablety denne, to je 1 000 000 IE, 3-krát do dňa, každý 8 hodín. Nejedol by som cukor, pretože to kvasí rýchlo. Nekombinoval by som stravu, delená strava je jedna z najlepších vecí, čo môžete ako aplikovať na sebe. Pretože nejaké zjesť polievku na obed, rozriedí sa tým žalúdočné šťavy. Potom tam dáte nejakú ryžu, možno že ešte v kombinácii so zemiakmi dokonca, meso, kompot sladký. Zatím to zapijete ešte pivom alebo malinovkou. A ku tomu ešte si dáte nejaký zákusok, tak to je čistá katastrofa. To telo nevie, aké šťavy má vytvoriť na to, aby, a aké enzymy, aby sa to stravilo, pretože je tam z každého rohu jedlo. Telo potrebuje jednoduchú stravu, jednoduchú straviteľnú a už hlavne, keď trpí niečím alebo je postihnuté nejakým problémom zdravotným. Niektoré diety idú až do takých extrémov, že sa berie iba glycerín, rastlinný, tuky, ľanový, rybí tuk. Ako sacharidy sa nejaká glukóza dokonca iba príjma, aby telo fungovalo. Alebo nejaké a proteín, aminokyseliny, tých 8-9 základných, esenciálnych. Čiže veľmi chorý človek musí ísť až niekedy do takýchto diét, ale ako keď chcete iba kvasinkové infekcie riešiť a môžete sa stravovať normálne, povedzme, že rýžu basmati a jasminovú rýžu, kuracie meso, aj hovädzie meso, ale ako kvalitne, nie nejaké lacné, odporné, svradľavé, boh vie skade, koľkokrát prebaľované a z akého zdroja to je, že to rastlo na hormónoch, antibiotika a všetko možno, tak toto nie. Kvalitné meso, najlepšie domáce, keď ešte máte, to je najlepšia vec. Rýža, ľahko straviteľné, tam sa to dá kombinovať meso s rýžou, alebo nejaká brokolica varená s rýžou, olivovým olejom poliaté. Alebo príklad šošovica uvarená, aj tá červená môže byť, rýchlo ju uvaríte za 5-6 minút. Polejete s olivovým olejom, posolíte, okoreníte a môžete jesť. Takéto jednoduché veci potrebujeme jesť, pretože to mixovanie rovná sa kvasenie, kvasenie, množenie, kvasiniek, potom z toho, ešte tak poviem, kvasinky, kvasia, až čo poznáme, kvasia na alkohol, ktorý sa potom pálí. Lenže oni nevytvoria iba alkohol, oni tvoria acetylaldehyd a rôzne iné alkoholy a nejaké všetko možné sa tam tvorí. Ja nechcem teraz tu, ako by som jednoducho povedal, rôzne toxické látky sa tam tvoria. A keď sa to tvorí v tom kvase, ktorý potom sa ide páliť, tak ak to kvasí vo vás, v traviacom trakte, tak všetko ide do vás. Všetko to ide do vás, zaťažuje pečeň, uhličky, tkanivá, svaly, mozog. A máme tie symptómy, o ktorých hovorím v inom videu. Toxicita, infekcia. To je stále iba o tom. Tam o nič iné nejde. Takže, neviem, či som všetko povedal ku tomu, ale vaginálne mykozy, čipky, masť, keď chcete, aj keď tam by som skôr použil Nizoral, to je lepšie, ten ketokonazol, ten šampón. Potom orálne suspenzie na kvasinky v ústach, keď máte biely povlak a na pažerák, potom tabletky a na traviací trakt, žalúdok, tenké črevo, hrubé črevo. To je ďalšia vec, že aj keď berieme tie vysoké dávky, že by sme brali tých povedzme 24 tabletiek nystatínu denne, tá koncentrácia na konci tenkého čreva a v hrubom čreve v stolici je už buď zanedbateľná, alebo dokonca nedetekovateľná. Čiže sa stratí ten nystatín niekde. A kde sa stratí, no tak
je metabolizovaný s najväčšou pravdepodobnosťou tu baktériami v tele. No, takže nejaké vysoké dávky nystatínu brať zbytočne, ako keď nemáte veľa prachov, hej, keď si môžete dovoliť dať 200-300 eur mesačne iba na túto jednu vec, tak dávajte, ale ináč, ako by som používal tých 6 denne maximálne, tak ako je napísané na letáku. Dá sa objednať z Nemecka, hovorím, okolo 40 eur, to vychádza na krabičku. To je všetko.